Ahojte, tak dlho sme doma nevydržali a kde sme sa vydali s Marečkom dneska do hlavného mesta Srbska, do Belehradu a akurát sa nachádzame na medzizastávke v Budapešti. Štartovali sme v Bratislave a naša cesta bude trvať 10 hodín, ale už 3 hodiny máme za sebou a ďalších 7 nás čaká. Tak hľadám niečo viac naspíme ako doteraz. A chystáme sa na belehradské derby, ktoré je jedno z najprestížnejších a najväčších derby na svete. Takže už sme plní očakávaní a ešte prežiť 7 hodín a budeme tam. Tak hlásim sa vám z Belehradu. Ahojte zatiaľ. Úspešná pasová kontrola na maďarských hraniciach za nami a môžeme pokračovať ďalej na ceste. Tak úspešná aj druhá pasová kontrola na srbských hraniciach. Už môžeme pokračovať rovno do cieľa. Tak 10-hodinová cesta nám ubehla, nevieme ako a už sa nachádzame na mieste v Belehrade. Je 7 hodín ráno, takže do zápasu máme ešte čas, zápas je až o 5. Tak ideme ešte objaviť mesta, pokiaľ máme čas, ale ešte ľudia spia, lebo je nedeľa, takže ešte sa mesto zobúdza. Zasijale svetinje iz vremena Práve sme prišli k nejakej pevnosti, ale dlhšie info vám nepoviem, lebo dáta sú tu drahé, takže viac info neviem, ale vyzerá to tu pekne. Na chvíľu sme zakotvili Mekáči, boli sme už hladná súrila a aj sme sa trochu išli zohriať, lebo ráno bolo ešte chladno. A do zápasu máme ešte čas, zápas je až o 5. vlastne, asi 12 hodín, ale ideme sa ešte ubytovať, zhodiť si veci, ponabiať zariadenie, nech sa nám to nevybije. A ešte cestou sem som si písal v autobuse s Mihajlom, pozdravujem ho do videa, je to môj spoluhráč, je to originál Srb, pochádza zo Srbska. Písal mi, že dneska to akože bude masaker, no a keď to už povie Srb, tak to dnes bude asi veľká divočina, tak máte sa na čo tešiť. Tak 3 hodín do zápasu sme čakali, že budeme medzi prvými, no ale korytnačky tu zatarasili cestu, takže tam sa ďalej nedostaneme. A ako ste mohli vidieť, tam už nejaké dymovice alebo svetlice, je tam samý dym stade len. Takže tak nejako 3 hodiny pred zápasom. No. Čakali sme sa tu, tie korytnačky nás nepustia. No, vidíme, dokedy tu budeme čakať, ale sme to zhodnotili, že pravdepodobne bude musieť buď Zvezda a Partizán robiť pochod, lebo vyzerá to tam, ako keby tam niečo horí a v kuse odpalejú dielo buchy, tak pozrite sa sami.
smo hteli, kosu nam dali, crveno-beli. A ti veseli se srpski rode, zbog slobode i zbog slavnih Nemanjića, Obilića, Petrovića i zbog slavne Gračanice, Studenice, Ravanice. Nek se srpski barjak vije od Prizrena do Rumije. Zvezda dala v poslednej minúte gól pred polčasom a som myslel, že Daniel Páč. Ovdje su grobovi slavnih predaka, što odbraniše svetu vjeru od Turaka. A ti veseli se srpski rod. Nemáte marshmallow? Tak tento zápas má, že fakt všetko, skvelú atmosféru, neopísateľnú, aj herný výkon bol super. Sú presne tie slová, keď človeku povie slova a nemá čo povedať, to sa mi nestáva často, ale pri tomto pozrite veď sami. Srpski rode, zbog slobode i zbog slavnih Nemanjića, Obilića, Petrovića i zbog slavne. Ahojte, tak chcem vám nejako zhodnotiť ten včerajší zápas a opísať vám moje pocity, aké som mal z neho. Keďže včera som toho nebol schopný, som bol v neskutočnej eufórii, tak som to musel nejako vstrebať v sebe a teraz vám to viem ako tak opísať. Tak nakoniec Zvezda vyhrala 3-0 a čakal som, že to bude trochu vyrovnanejšie, keďže rozdiel medzi Červenou Zvezdou a Partizánom bol pred zápasom 1 bodu. Takže aj to bol preto výnimočný zápas, keďže posledné roky Zvezda dominovala. Tabulka, ako napríklad minulý rok, bola o vyše 20 bodov na čele tabulky pred koncom, takže to derby nestalo veľmi za nič ten minulý rok, no a hovorím ako teraz, keď tam bol rozdiel toho 1 bodu, tak to bolo o inom. To bolo napínavejšie, aj vyhrotenejšie, ako ste mohli vidieť z toho včerajšieho videa. Ktorý chcel som vám ešte natočiť vlastne štadión Partizánu, ale to sme nestihli, keďže tie korytnačky nás tam zastavili na vyššiu hodinu. Tak keď sme išli o vyše 3 hodiny na zápas skôr, takže to sme nestihli, ale ešte som vám chcel natočiť vlastne fanshopy do Zvezdy aj vlastne Ultrasu Delie Zvezdy. Tam som si ešte bol nakúpiť. Tak to Mihailo kúkam, tak preskoču to, pasáž radšej to preskoč pre bezpečnosť. A no takže mám tak nejako by som to zhodnotil, takže neskutočný zážitok na takýto fenomenálny zápas a ako hovorím, cena lístku bola 10 €, to sme sa smiali, že niečo takéto podobné človek asi za 10 € nezoženie lístok, takže to bolo neskutočné a niečo neopísateľné, ste sami mohli vidieť.